Ahojte priatelia, tento diel bude venovaný všetkým akordeonistom, ktorí majú záujem o veľmi kvalitné remene na svoj akordeón. Konkrétne toto, čo držím v ruke, je remeň na akordeón 96 až 120 basový, pasuje na tieto modely. Jedná sa o holandskú značku, veľmi prestížnú. Jedná sa o asi 2,5 cm polstrovanie, veľmi také zamatové a príjemné, čiže vlastne táto kožený povrch vás nebude rezať, ale veľmi pekne je zahnutý a krásne prilne k vášmu telu. Ďalej rozmer sa dá nastaviť od 99 až po 104 cm. Ďalej táto dĺžka v najširšej časti je až 10 cm, to znamená, že i veľmi ťažké, povedzme heligónky alebo akordeóny si vychutnáte v plnej kráse, hranie na nich a takisto aj cvičenie. Čo je veľmi fajn je, že obe tieto remene majú i zadné zapínanie, čo je samozrejme veľmi dôležité, aby vám harmonika dobre držala na tele. Máme bežne skladom takéto luxusné kúsky, je tam veľmi dobrý pomer cena a kvalita. Dodanie takéhoto remeňu je v Slovenskej republike 24 hodín v pracovné dni a 4 pracovné dni cca do Českej republiky. Naše predanie je otvorené od 9:00 do 18:00 v pracovné dni a v sobotu od 10:00 do 13:00 hodiny. Tešíme sa na vás.